Dnes sa pozrieme na niečo, čo je pre úspešnú kariéru možno ešte dôležitejšie ako talent alebo skúsenosti, aj keď sa o tom až tak často nehovorí. Je to profesionálna etika, taký súbor nepísaných, ale aj písaných pravidiel, ktorý v konečnom dôsledku definuje našu dôveryhodnosť a náš úspech. Možno si kladiete otázku, prečo sa vlastne baviť o etike ešte predtým, ako sa nejaká kariéra vôbec začne. Zdá sa to trochu predčasné, no v skutočnosti práve tie hodnoty a postoje, ktoré sa formujú teraz, sú základným kameňom pre celú budúcu profesionálnu dráhu. Presne tieto základy rozhodujú o tom, či bude úspech dlhodobý a postavený na dôvere. Čo nás teda dnes čaká? Prejdeme si to v 4 krokoch. Začneme pri všeobecnej etike a dostaneme sa až k profesii. Potom sa pozrieme, prečo je integrita taká dôležitá. Následne si zadefinujeme úplne základné princípy správania a na záver to celé otestujeme na kódexoch a dilemách z reálnej praxe. Tak poďme na to. Prvá kapitola. Pozrieme sa, ako sa tie veľké filozofické myšlienky o etike postupne zužujú a menia na konkrétne pravidlá pre našu každodennú prácu. Je to celkom fascinujúca cesta od abstraktného k úplne praktickému. Všetko sa začína práve tu, pri etike. Dá sa predstaviť ako taký operačný systém pre naše rozhodovanie. Je to v podstate filozofia, ktorá skúma, prečo vôbec niečo považujeme za dobré a niečo iné za zlé. Je to ten úplný základ, z ktorého všetko ostatné vychádza. No a teraz prichádza ten zaujímavý krok, aplikovaná etika. Tá zoberie tie veľké myšlienky a tak povediac nasadí ich priamo do terénu. Či už ide o rozhodovanie lekára v nemocnici, manažera vo firme alebo vedca v laboratóriu, práve tu sa teória mení na nástroj, ktorý pomáha riešiť skutočné problémy. A týmto sme sa dostali k jadru veci. Profesionálna etika je vlastne už veľmi špecializovaná disciplína, ktorá nastavuje pravidlá hry pre konkrétne povolania. Je to v podstate taký etický manuál pre lekárov, právnikov, inžinierov či novinárov. Manuál, ktorý jasne hovorí, aké sú ich povinnosti voči klientom, kolegom a celej spoločnosti. A možno to prekvapí, ale táto myšlienka nie je vôbec nová. Jej korene siahajú až do renesanse, keď si remeselnické cechy tvorili vlastné, nepísané morálne pravidlá. Odtiaľ to bolo už len kúsok k formálnym kódexom, ktoré sú dnes úplne bežnou súčasťou takmer každej profesie. V druhej časti sa zameriame na tú kľúčovú otázku, prečo na tomto všetkom vlastne záleží. Aký je ten skutočný hmatateľný prínos etického správania práce? Tie prínosy sú naozaj konkrétne, pretože keď sa profesionáli správajú zodpovedne a čestne, automaticky tým budujú dôveru. Dôveru klientov aj celej verejnosti. No a to potom prirodzene vedie k lepšiemu pracovnému prostrediu, kde je menej konfliktov a diskriminácie. A čo je možno najdôležitejšie, etické správanie každého jedného človeka spoločne vytvára dobré meno celej profesie. Tretia časť nám odhalí tie spoločné princípy, ktoré tvoria chrbticu väčšiny etických kódexov, a to bez ohľadu na povolanie. Sú to také univerzálne piliere profesionálneho správania. Tak, aké sú tie kľúčové princípy? Čestnosť, zodpovednosť či rešpekt, to sú veci, ktoré sú asi univerzálne jasné. Potom sú tu ale aj tie špecifickejšie, ako napríklad dôvernosť, ktorá je absolútne kritická pri práci s citlivými informáciami. Alebo objektivita, ktorá vyžaduje, aby sa rozhodnutia robili na základe faktov, neosobných pocitov. A samozrejme spravodlivosť, ktorá zaručuje rovnaký prístup pre všetkých. A teraz prichádza posun od teórie ku konkrétnej praxi. V poslednej časti si ukážeme, ako sa tieto princípy uplatňujú cez formálne kódexy a ako pomáhajú riešiť naozaj zložité situácie. Takže čo to vlastne ten etický kódex je? V podstate si ho môžeme predstaviť ako taký manuál alebo kompas. Je to spísaný súbor pravidier a usmernení, ktorý pomáha odborníkom nestratiť sa v zložitých situáciách a zabezpečuje, aby ich konanie bolo vždy v súlade s hodnotami danej profesie. V praxi to samozrejme vyzerá rôzne. Pre lekára je absolútne kľúčové konať v prospech pacienta. Pre právnika zase zaistiť spravodlivosť. Učiteľ musí ísť osobným príkladom a úradník vo verejnej správe musí dbať na transparentnosť, aby sa predišlo korupcii. Každá profesia si tak definuje svoje vlastné etické priority. A tu sa dostávame k tomu, prečo sú tie kódexy také dôležité. Predstavme si túto situáciu. Novinár má v rukách pravdivý príbeh, no jeho zverejnenie môže niekomu zničiť život. Na jednej strane má povinnosť informovať verejnosť,
No na druhej strane má aj zodpovednosť za dôsledky svojho konania. Čo je správne? Tu neexistuje ľahká odpoveď. A presne v takýchto chvíľach pomáha etický rámec nájsť tú najlepšiu možnú cestu. Záverečná myšlienka je teda jasná. Profesionálna etika nie je len o nejakých pravidlách, ktoré treba dodržiavať. Je to o charaktere, ktorý sa buduje. Schopnosť konať eticky totiž nie je len základom kvalitnej práce, ale priamo formuje spoločnosť, v ktorej všetci žijeme. A to je zodpovednosť, ktorá ďaleko presahuje akékoľvek konkrétne povolanie.